Tak vyzerá, že Dobré to fičí. odpoledne všem. Vítám vás na dalším webináři programu Skutečně zdravá škola. Moje jméno je Tom Václavík, jsem ředitelem programu a jsem moc rád, že jste si udělali čas a přišli se podívat a poslechnout si naši dnešní lektorku Petru Kuřátkovou, která bude mluvit přibližně hodinku na téma vědomé stravování dětí doma i ve škole. Z tohoto webináře děláme záznam. Ten záznam publikujeme na YouTube a večer vám pošleme odkaz, abyste se mohli podívat, případně sdílet s kolegy a s kolegyněmi. Pokud budete mít v průběhu webináře jakýkoliv dotaz na Petru, prosím, využijte chatu, tam ho napište, já ji ho přečtu, nebo ona si ho přečte a budeme takto komunikovat. Děkuji moc, těším se, přeji vám hezkou zábavu a předávám slovo Petře. Dobrý deň, ďakujem krásne za slovo a srdečne vás vítam aj ja na webinári Skutečne zdravé školy, ktorá mi dala priestor hovoriť o téme, ktorej význam aj aktuálnosť rastú každým rokom, pretože stále viac detí sa dnes stretáva so selektivitou v stravovaní, či už je to z dôvodov určitých, dajme tomu, potravinových alergií a intolerancií alebo nejakých tráviacich ťažkostí, alebo, a to je presne ten faktor na vzostupe, kvôli strachu z jedla samotného. Ďakujem vám, že ste si našli čas venovať sa téme, ktorá sa možno na prvý pohľad môže zdať akási obyčajná alebo možno zbytočná, ale v skutočnosti sa dotýka veľmi hlbokých vrstiev detského vývinu, vzťahov, týka sa emócií, ale aj nášho vlastného vnútorného nastavenia. Takže ja tak maličko budem prepájať možno prvky nutričnej terapie, psychológie, vývojovej psychológie a podobne. Moje meno je Petra Kuřátková, som nutričná terapeutka a pracujem s rodičmi a deťmi najmä v oblasti výbravého stravovania, ktoré býva často, nie vždy, ale veľmi často, spojené buď s nedostatočným prospievaním dieťaťa, alebo naopak tá druhá línia, a to s nadváhou a obezitou. Veľmi často sa stretávam s rodinami, kde je jedenie sprevádzané určitými obavami, či už ide o tráviace problémy, potravinové reakcie, alebo aj obavami z toho, či dieťa jedáva tak, ako by malo. Zároveň som aj mama dvoch detí, takže preto viem, že teória a realita sa pri stole nie vždycky úplne stretnú, takže to vnímam aj samozrejme z toho rodičovského pohľadu. Tak, takže preto som to ja. A keď hovoríme o vedomom stravovaní, tak mnohí si možno automaticky predstavia určitý ideálny stav, že dieťa je úplne vyzenované, sedí pokojne s úsmevom a bez protestov zje všetko, čo mu ponúkneme, ale o tom dnes vôbec hovoriť nebudeme. Vedomé stravovanie totiž vôbec nie je o výkone dieťatka, nie je to o tom, koľko zje ani ako rýchlo jedáva. Je to o jeho vzťahu k jedlu, ale aj k vlastnému telu a tak povedať k sebe samému. Zároveň je to téma, ktorá sa netýka iba rodín samotných, ale samozrejme určitých predškolských a školských zariadení, jedální, teda miest, kde deti trávia veľmi veľkú časť zo dňa a pre niektoré z nich je to dokonca jediné miesto, kde majú zabezpečené teplé a pestré jedlo. Sa to musím, pardon, dostať. Tak, čo sa dnes dozvieme? Na tomto webinári sa spolu pozrieme na to, čo sa pri jedle odohráva v detskej hlave, ale aj v tele. Budeme hovoriť o tom, ako vytvoriť prostredie, v ktorom sa nemusia deti báť jedla, nemusia sa báť hodnotenia ani tlaku od nás dospelých, a to ako doma, tak aj v škole. A cieľom rozhodne nebude naučiť sa deti presvedčiť, aby všetko zjedli alebo aby niečo z toho taniera zjedli. Cieľom bude pochopiť, ako ich sprevádzať k zdravému, k uvoľnenému a dlhodobo udržateľnému vzťahu k jedlu, ktorý si potom ponesú a budú čerpať aj v dospelosti. No a začníme otázkami, ktoré asi najviac trápia práve nás dospelých. Prečo ešte včera zjedlo dieťa túto polievku a dnes nad ňou ohrňa nos? Alebo prečo hovorí, že je hladné, ale trvá len na rožku s maslom? Skrátka, prečo deti odmietajú jedlo? Aby sme mohli deti lepšie pochopiť v ich stravovacom správaní, a je veľmi dôležité vedieť, čo sa práve odohráva na tom pozadí. Mať určité znalosti o normalitách v rámci vývoja v strave.
Keď dieťa sa pri jedle správa, tak povediať, neštandardne, tak veľmi rýchlo to zvykneme my dospelí zjednodušiť vetou, že mu nechutí. Lenže detské stravovanie je o mnoho komplexnejšie, než je len otázka chutí ako jedného jediného senzorického vnemu. Problémy so stravovaním môžu mať veľmi veľkú časť podôb. Je to široká škála od určitej miernej výberavosti cez kolísavý príjem jedla až po úplne odmietanie určitých potravinových skupín. A takmer nikdy to nie je len o chuti. A a vlastne vždycky, keď sa nám možno dospelým javí ten dôvod odmietania jedla ako neúplne logický a možno máme aj tendenciu myslieť si, že nám možno dieťa robí na schvál, alebo častokrát počúvam od okolia, že to dieťa je rozmaznané, zle vychované, nevďačné, tak v skutočnosti tie deti majú k svojmu jediacemu správaniu vždycky nejaký dôvod. A prvá veľmi dôležitá vec, ktorú chcem zdôrazniť, znie, že odmietanie jedla u detí je veľmi často vývojovo úplne normálne, ba dokonca to môže byť až žiadúce, pretože dieťa sa tým učí spoznávať seba, svoje limity, reakcie okolia a určitú vlastnú autonómiu. Malé deti sa rozhodne rodia s prirodzenou schopnosťou regulovať príjem potravy. To mi dáte určite za pravdu. Jedia vtedy, keď majú hlad a prestávajú, keď sú síte. Tým myslím tie úplne najmenšie detičky, proste niekoľko týždňové bábätka. Táto schopnosť je biologicky daná a je veľmi dobre zdokumentovaná. A dúfam, že by nikomu z nás vlastne vôbec nenapadlo nejakým spôsobom regulovať niekoľko týždňovému bábätku príjem mliečka, hoci sa to tak kedysi v porodniciach skutočne dialo, že boli určité trojhodinové intervaly, kedy sa dieťa dojčilo alebo prijalo umelé mlieko z flašky a inokedy, keď si zmyslelo, tak teda vôbec. Dnes už samozrejme je to prežitok, našťastie. Každopádne dnes nás to už vôbec nenapadne, že by sme do toho akým spôsobom nejakým kafrali, ale s prechodom na pevnú stravu, na rodinné stravovanie okolo roka, zrazu máme pocit, že táto schopnosť regulácie hladu a sítosti je zrazu niekde úplne preč. Dieťa s nami začína manipulovať a preto sme to my tí, ktorí majú vedieť, koľko je tak akurát. Už máme pocit, že do toho máme čo povedať. Okolo jedného roka sa začína a okolo toho štvrtého roka zvykne kulminovať potravinová neofóbia. To je taký ten strach z nových, z neznámych potravín alebo jedla. Z evolučného hľadiska ide o úplne prirodzený a ochranný mechanizmus, pretože pohyblivé dieťa, ktoré začína skúmať svet, si potrebuje sakra dávať pozor na to, čo si vkladá do úst, aby prežilo. Zároveň sa v tomto období rozvíja potreba autonómie a dieťa zisťuje, toto je moje telo a ja som tá alebo ten, ktorý si o tom rozhoduje. A jedlo býva jednou z prvých oblastí, kde túto autonómiu môže dieťa uplatňovať. Ďalším dôležitým faktorom je prirodzene kolísavá chuť do jedla v závislosti hlavne predovšetkým od rastu. Rast nebýva lineárny, býva skokovitý, sú obdobia prirodzene rýchleho rastu, tzv. Rastového špurtu, kedy dieťa zvykne jedávať viac než inokedy. Nie je to samozrejme paušálne platné pre všetkých, ale zvyčajne to tak býva. A potom sú obdobia zase stagnácie rastu, kedy sa príjem potraviny prirodzene tak nejak trošičku zníži. No a k tomu sa samozrejme potom pridávajú určité individuálne rozdiely, ktoré my si teraz spolu prejdeme trošku podrobnejšie, aby sme vedeli, čo všetko môže byť na tom pozadí. Ako úplne prvé chcem hovoriť o zdravotných faktoroch, pretože jedlo môže dieťatku spôsobovať významnú nepohodu a túto skúsenosť si veľmi rýchlo zapamätá. Môže ísť napríklad o reflux, o bolesti brucha, o zápchu. Je veľmi veľa detí, ktoré trpia na zápchu a majú logicky znížený apetít. Samozrejme aj bolesť zúbkov pri prerezávaní alebo potom pri vypadávaní zubov alebo pri zle sanovovanom chrupe, kedy to dieťa máva významné kazy, ktoré sa neriešia a tým pádom vlastne má zhoršené prežúvania a celkový ten zážitok z toho jedla a môže to byť určitá nešpecifická nevoľnosť po jedle, či už daná nejakou intoleranciou, prípadne alergiami. A nebýva to raritné, skôr v poslednej dobe pomerne časté. Napadá mi teraz taký príklad z praxe. Mala som raz ročné dieťatko, ktoré po jedle vždycky strašne plakalo a významne sa odťahovalo od tých ďalších súst, ale vždycky tie prvé sústa veľmi s ochotou bolo naklonené konzumovať to a celkovo ale vykazovalo obrovský stres pri tom jedle.
Rodičia si mysleli, že dieťatko je vyberavé a že nejakým spôsobom musíme nastavovať režim a podobne. Nevedeli si s tým skrátka rady, takže sme to niekoľko krát na konzultáciách preberali a ukázalo sa postupne, že dieťatko má skrytý reflux, taký ten spätný chod traviacich šťav a jedla vlastne cez jícen až do dutiny ústnej, ktorý proste spôsobuje významný diskomfort pri jedle alebo aj po jedle typicky. A keď sa postupne ten reflux riešil, tak sa zlepšoval aj vzťah k jedlu a dieťatko prestalo s rodičmi bojovať a celkovo sa to zlepšilo. Skrátka, výskumy ukazujú, že deti s takýmito podobnými ťažkosťami v ranom veku mávajú vyššie riziko selektívneho stravovania neskôr. Typicky deti s určitými potravinovými alergiami, intoleranciami, ktoré nemôžu konzumovať určité typy potravín, majú eliminačné diety, tak veľmi, veľmi často sú selektívne v stravovaní v neskoršom veku, nie preto, že by nemali tú česť vyskúšať celú plejádu rozličných potravín, typicky napríklad jogurty, je to úplne iná konzistencia než mäso, než zemiaky a podobne, ale že skrátka tá eliminácia môže skutočne predstavovať veľký problém v tej selektivite, kde keď by neboli alergickí, tak napríklad by sa ani nestretli s takým vyberavým správaním. Druhá veľká oblasť alebo je psychika a emócie, pretože jedlo je veľmi silne emočná záležitosť. To mi dáte určite za pravdu. Určite všetci poznáme, že úplne inak jeme, keď sme v strese, alebo keď nestíhame a inak, keď sme na dovolenke, keď je kľud, keď máme na jedlo dostatok času, keď sme v spoločnosti, alebo inak, keď sme sami, inak, keď je chaos v okolí a podobne. A presne takto aj dieťatko môže jedlo odmietať hneď z niekoľkých psychických dôvodov. Môže to byť ten strach z neznámeho, ako som vravela o tej potravinovej neofóbii, ktorá je úplne prirodzená a v závislosti na povahe. Sme ľudia rôzni, niekto je viac taký flexibilnejší a nebojacnejší a niekto naopak potrebuje viacej kontaktu, viacej skúsenosti, viacej odhodlania a viacej zapojenie rácia, aby si to tak nejak zracionalizovalo, že mi nič nehrozí a že je úplne v pohode to skúsiť. Veľký význam má úzkosť, frustrácia a ktorá nasadá na tlak zo strany dospelých a na negatívne skúsenosti z minulosti. Keď dieťa bolo do jedla nútené, prípadne bolo zosmešňované alebo trestané. Mozog sa v týchto situáciách, v týchto prípadoch veľmi rýchlo správa, takže si vytvorí určité prepojenie, že jedlo rovná sa stres. No a v stave stresu sa trávenie biologicky vypína. To si predstavte tak, že keď vás teraz bude niekto naháňať, nejaký zlodej, ktorý vás chce okradnúť, napadnúť a podobne, tak asi nebudete mať zapnuté trávenie v zmysle, že sa vám asi nebude chcieť na záchod. Proste aktivuje sa adrenergná osa, vyplaví sa kortizol, adrenalín, čo sú hormóny, ktoré podporia rozprúdenie krvi vo svaloch, aby ste proste mohli utiecť alebo bojovať. A presne tak je to podobné aj v stave strese pri jedle. A štúdie opakovane ukazujú, že tlak na jedenie vždycky vedie k horšej ochote skúmať alebo skúšať nové potraviny. Vedie to aj k horšiemu vnímaniu hladu a sítosti a k dlhodobo problematickému vzťahu k jedlu. No, ďalšou treťou oblasťou, o ktorej si povieme trošičku viac, sú zručnosti a motorika. Pretože niekedy dieťatko by chcelo veľmi jesť, je ochotné, ale nevie ako na to. Môže mať totiž to slabšiu orálnu motoriku, kedy nemá úplne dostatočne vyposilované svaly tváre. Často to bývajú detičky s hypotóniou tváričky, ktoré môžu byť úplne akoby prirodzene zdravé, ale proste môžu mať trošku horšie zapojenie tejto oblasti. Môžu mať problém s hrízením alebo žúvaním, môžu mať ťažkosti s používaním príborov kvôli motorike, môžu vykazovať potom tým pádom celkovú únavu pri jedle. Typické býva, a rada to demonstrujem na príklade mesa, častokrát deti nejedia mäso, lebo im nechutí, to je jasné, to je situácia sama o sebe, ale veľmi často sa stretávam s tým, že detičky nejedia mäso nie kvôli tej chuti, ale kvôli presne tomu senzorickému viemu, že ho nedokážu pohodlne a dosť dobre dostatočne prežuť. A nebavím sa o ročných deťoch, kľudne sa bavím o 5-ročných deťoch. A jedlo sa tým pádom, alebo taký typ jedla, mesovitý, sa pre tieto deti stáva veľmi náročným a v takejto situácii, keď my dospelí povieme, však sa snaž, veď normálne jedávaš meso, veď čo robíš?
tak tým vlastne zvyšujeme tú frustráciu a taký ten tlak a u dieťatka pocit zlyhania. Častokrát, keď zmeníme malinko tú textúru mesa, vymeníme druh mesa alebo to spracovanie z kúskov alebo z plátka na nakrájané mäsko alebo na mleté mäsko, tak zrazu sa stretneme s tým úspechom. Takže niekedy pomôže len takáto malá vec. A teraz mi ešte napadá, že by som vám chcela povedať to, že nie je dôležité ani takto, že sa deti stravujú adekvátne veku, ale by sa mali stravať práve adekvátne týmto dovednostem. To znamená, že pokiaľ máme trojročné dieťa, ktoré skutočne nedáva kúsky v strave dlhodobo, lebo má pretrvávajúci dávivý reflex napríklad, ho skrátka z toho naťahuje, tak nemá zmysel trvať na tých kúskoch, ale naopak má zmysel podporiť tú vzťahovosť k jedlu tým, že mu tú konzistenciu budem jemne upravovať a zároveň budem trénovať tie kúsky na nejakých iných príkladoch, na jedla do ručičky a podobne. To si ešte kľudne môžeme povedať ďalej. Ďalším, myslím, že štvrtým bodom je senzorické vnímanie, lebo ja som to dala k tým dovednostem, ale je to určité senzorické vnímanie, pretože nielen deti, ale aj my dospelí jeme jedlo všetkými zmyslami a často deti jedia zmyslami oveľa intenzívnejšie než my dospelí. Môže im prekážať ďaleko viac vôňa, samotná tá chuť, to je jasné, ale aj zvuk hryzenia. Taký ten crunchy efekt, ktorý mnohé deti vyhľadávajú, takže typicky milujú nugetky, hranolky, liofilizované ovocie, čipsy, chrumky, oplatky, všetko, čo má ten crunchy efekt. Naopak potom budú deti, ktoré toto neznášajú a budú tiahnuť a viac inklinovať k takým tým dlým jedlám typu bramborová kaše alebo čisté varené brambory, suchá rýža a tak ďalej, kde ten crunchy efekt úplne nebude, pretože ten zvuk pri tom hryzení im môže veľmi vadiť. Samozrejme, a to je ďaleko najčastejšie v rámci senzoriky, že detičkám vadí určitý typ konzistencie alebo textúry. Často aj keď sa miešajú tie textúry a konzistencie zaraz, takže typicky dostanú risotto, kde je rôzne nakrájená zelenina, môže tam byť nastruhaný sír, môže tam byť rôzne nakrájené mäsko. Skrátka, keď dostanú takýto all-in-one pokrm, ako ja to nazývam, tak nemusí to byť dosť dobre čitateľné pre tie deti. To znamená, že úplne nevedia, čo od toho môžu očakávať. Či to musia všetko prežuť a až potom poslať ďalej, alebo či musia najskôr prehltnúť to tekuté a potom sa sústrediť na to spracovanie zubami a tak ďalej. Čiže tieto kombinované textúry zvyknú bývať najväčším orieškom. Bežne mávam v poradni deti, ktoré neznášajú také tie typické, možno chutné, v našich očiach typicky chutné jedlá, ako sú bolonské špagety. Skrátka, pretože sa im nepozdáva, že sa kúsok omáčky dotýka tých čistých špaget a pre nás to môže byť len namočená cestovina a čo s tým robíš, ale pre tie deti to môže byť veľmi silný, nepríjemný zážitok. Takže pokiaľ máme dieťatko so zvýšenou senzorickou citlivosťou, tak musíme pamätať na to, že takéto dieťa potrebuje o dosť viac času, o dosť viac empatie a pozitívnych skúseností s jedlom, skrátka taký ten bezpečný kontakt s jedlom. Ďalším faktorom alebo ďalšími individuálnymi rozdielmi, prečo deti nejedia, je samotné prostredie, pretože jedlo sa nedieje len vo váku, ale vplýva na nás to, kde žijeme, s kým žijeme, ako žijeme. A hluk, tlak na rýchlosť, komentovanie, porovnávanie, to všetko zvyšuje stres. A jedáleň a aj samotný domáci kuchynský stôl môže byť jednak miestom bezpečia, ale môže byť aj zdrojom dlhodobého stresu. A o tom ešte budeme hovoriť podrobnejšie. No a posledné, o čom by som chcela hovoriť, je určitý režim, řád a z toho plynúci hlad, pretože pokiaľ dieťatko neustále uzobáva počas jedla, my tomu hovoríme odborne, že neustále snekuje, tak jeho teličko nemá dôvod cítiť hlad, pretože sa neustále vyplavujú tráviace enzymy a neustále sa tam vlastne deje hormonálne zapojenie a hlad a sítosť sa potom stávajú akýmisi nečitateľnými parťákmi, ale oni sú naši priatelia, sú to regulačné signály tela a pokiaľ ich dlhodobo potláčame, tak sa vlastne detičky prestávajú spoliehať sami na seba, proste sa vypnú a už tam nefunguje takéto intuitívne stravovanie. Veľmi často dostávam otázku od rodičov, typicky na Instagrame, kedy zvažujú konzultáciu alebo či vôbec majú doma normálne dieťa, je to, že ako rozlíšiť
A to si vlastne ešte takto prepneme, tak. Ako rozlíšiť vlastne vyberavé dieťa normovyberavé od takého toho závažnejšieho prípadu, ktorý rozhodne je potreba riešiť s nejakým odborníkom. Zjednodušene by som povedala to, že vyberavé dieťa môže jesť málo, ale nemá z jedla strach. Kdežto dieťa s ťažkosťami, ktorého by bolo treba to skonzultovať, častokrát chce jesť, ale nedokáže to. Hej, čiže taká tá bežná vývojová výberavosť, ktorá sa typicky objavuje medzi tým prvým až štvrtým u niekoho až medzi tým 6. rokom, tak má také znaky, že dieťatko má síce obmedzený repertoár jedál, ale aspoň niečo zje. To znamená, že vidíme, že máme z každej potravinovej skupiny aspoň niečo. To znamená, nie je problém to, že dieťatko by malo jesť všetko ovocie, všetku zeleninu, všetky obilniny, ale že má aspoň proste obľúbené jablčko, banán, mrkvu, okurku, dajme tomu. Hej. Tie preferencie sa menia v čase. To, čo dnes odmieta, tak treba za mesiac znovu príjme. Dokáže zjesť aspoň niekoľko potravín zo základných skupín, to sme si vraveli, a takéto prosperovanie, ten rast a hmotnosť sa vyvíjajú primerane veku. A čo je dôležité, je, že dieťatko je zvedavé, že to jedlo preskúmáva, chce sa s ním hrať a to typicky rodičia vravia, že on sa furt nimre s tým jedlom, furt sa s tým hrá, ale to je úplne normálne. A dotýka sa ho a občas treba niečo ochutná. A odmietanie síce je selektívne, ale vlastne nie je úplné. Takáto výberavosť je absolútne normálnou súčasťou vývinu. Niekto to má samozrejme viac v popredí, niekto trošku menej, ale dieťa sa tým učí autonómiu, spoznáva svoje zmysly a aj testuje hranice a zároveň si buduje vlastnú identitu. A hoci pre nás dospelých to často býva veľmi náročné obdobie, tak z odborného hľadiska tu nejde vôbec o poruchu. Samozrejme, môžeme to v tomto krehkom období trošku pokaziť našou komunikáciou, našim prístupom a našim tlakom, ale naopak to môžeme aj významne podporiť, aby to zase netrvalo 4 roky, ale dajme tomu len pol roka. Je to fakt takto individuálne, ale v tomto prípade nejde o poruchu. A kedy si dávať pozor, je keď dieťatko, kedy ten repertoár jedálnička je dlhodobo veľmi extrémne úzky. Že napríklad jedáva tak 10, maximálne 15 potravín. Bavíme sa nie o jedlách, ale o potravinách. Všimnite si, my si povieme za chvíľku, prečo ja to takto rozoberám na drobné. Dieťa odmieta celé skupiny potravín, to znamená, že nemá problém len s mäsom, ale má problém aj s mliečnymi výrobkami, so všetkými, má problém s lušteninami, má problém s vajíčkami, má problém s rybami. A už zrazu vidíme, že chýba celá vlastne bielkovinová skupina potravín a tým pádom dieťatko môže mať už práve aj trošku stagnáciu v raste, môže dochádzať dokonca k chudnutiu alebo naopak k významnému pribúdaniu na hmotnosti, pretože detičky, ktoré sú takto extrémne vyberavé v jedle, si samozrejme tie kalórie niečím musia nahradzovať, aby prežili. Žiadne dieťa sa nenechá logicky vyhľadovať, to je jasné. Ale oni si to často nahradzujú pitím, buď mlieka, alebo si to nahradzujú pitím sladkých šťav. To znamená, že toto nám krásne nasupluje tú energiu. Dieťatko môže rásť na hmotnosti až príliš, ale vnútri v tom teličku je malnutričné. To znamená, často tam dochádza k deficitom určitých minerálnych látok, vitamínov, ale aj bielkovín ako takých. Preto tie detičky často bývajú síce akoby veľké, ale bývajú svalovo kachektické. Čiže odbornú pomoc má rozhodne zmysel vyhľadať vtedy, keď sa problém dlhodobo nemení alebo sa dokonca zhoršuje s vekom, kedy jedlo významne obmedzuje kvalitu života dieťatka a celej tej rodiny, pretože tá rodina sa logicky prispôsobuje tomu stavu dieťaťa a rodičia majú pocit, že už to proste nezvládajú sami a objavujú sa tam určité zdravotné alebo aj rastové komplikácie, o ktorých som vravela. No, takže sme si vlastne povedali, že deti môžu odmietať to isté jedlo, ale úplne z iných dôvodov. Preto to riešenie nikdy nemôže byť univerzálne a namiesto otázky, prečo to dieťa nechce jesť, by sme, alebo je užitočnejšie pýtať sa, čo mu v tom teraz zrovna bráni. A je úplne pochopiteľné, že máme strach, že či dieťa nehľaduje, či mu niečo nechýba, či náhodou niekde nerobíme chybu. To je úplne logické, ale práve častokrát presne tieto naše rodičovské alebo pedagogické strachy môžu spôsobovať presne to napätie v tej komunikácii.
Tak. A tie rozhovory o jedle, tá komunikácia majú obrovský vplyv na to, ako deti vnímajú seba, to jedlo, ale aj celkové to poňatie seba sama. A slova, ktoré pri stole používame, sa veľmi hlboko zapisujú do ich vnútorného sveta a častokrát oveľa viac než to samotné jedlo na tanieri. Ak napríklad povieme, fuj, tá kaša je teda dneska hnusná, slízka, nejaká proste nepodarená, tak tým vlastne nevytvárame len to hodnotenie jedla samotného, ale zároveň tým legitimizujeme jeho odmietanie. A navyše tým vysílame akúsi správu, že o jedle sa hovorí ako o probléme. A dieťa si veľmi rýchlo môže vytvoriť či osvojiť nálepku, ktorú sme mu dali my. Ja som ten, čo nie je. Ja som ten, ktorý je vyberavý. A ako dospelí máme úplne prirodzenú tendenciu hovoriť o jedlách v skratke a príliš technicky, teda v zmysle alebo v rovine zdravé versus nezdravé, prípadne moralizujeme, že je to dobré alebo zlé, alebo chutné versus nechutné. A častokrát to robíme úplne automaticky, bez nejakého zlého úmyslu a bez toho, aby sme si uvedomovali, aký dopad to môže mať na detské prežívanie, pretože um, ten mozog dieťatka nie je len zmenšenou verziou dospeláckého mozgu. To nie je o tom iba, že sa zväčší, ale on je funkčne nezrelý. Najmä v oblasti sebaregulácie, plánovania a zvládania emócií. Skrátka funguje inak. Je významne emočný a učí sa predovšetkým cez zmyslovosť, cez zmysly a cez skúsenosť. A na tlak od okolia reaguje obranným postojom. Racionálne argumenty, takéto jedz je to zdravé, typicky pracujú práve s tým prefrontálnym kortexom, čiže s tou prednou mozgovou kôrou. Tá sa však u detičiek vyvíja ešte extrémne dlhú dobu, preto tieto vety vôbec nefungujú. Naopak, u detičiek je veľmi aktívna amygdala, čo je tzv. Centrum vnímania ohrozenia. A preto sú deti extrémne mimoriadne citlivé na napätie, na hodnotenie a na akýkoľvek nátlak. Preto keď dieťatko počuje vetu zjedz je to zdravé, tak tým neaktivujeme zvedavosť ani chuť. Aktivujeme skôr určitý pocit povinnosti, takého očakávania od dospeláka a od hodnotenia. Postupne sa potom v jeho hlave môžu vytvárať presne také tie schémy, že zdravé jedlo je síce správne, povinné, slušné, ale je nechutné, kdežto to nezdravé je síce zakázané, zlé a hriešne, ale strašne moc fajn. A dôsledky takéhoto prístupu vydám v praxi veľmi často, pretože nebýva raritou, že dieťa odmietne koláč na oslave, pretože nechce byť zlé, chce sa zavďačiť maminke, pre ktorú je toto veľká téma. Alebo sa dieťa hanbí priznať, že mu chutia hranolky. A pritom je veľmi dôležité vedieť a potom učiť to aj deti, ale častokrát my dospeláci nemáme o tomto vedomosť, že aj zdravé jedlo môže byť nezdravé a že vlastne taká tá nálepkovosť zdravé versus nezdravé je absolútne irelevantná, pretože čo je zdravé? Banán je zdravý, že? Sa zhodneme. Ale 3 banány denne už môžu znamenať nadbytok cukru a málo pestrosti, pretože automaticky tým nahrádzame niečo, čo by mohlo byť niečo iné v tom jedálničku. Mrkva v každej kaši tiež môže viesť k určitým problémom, napríklad ku karoténovej dermatóze, k oranžovým dlaniam, ktoré sa reálne v praxi fakt dejú. A ryba síce zdravá môže byť významne kvôli omega-3 mastným kyselinám, bielkovinám, selénu a tak ďalej, ale 4-krát do týždňa už môže znamenať zvýšené riziko intoxikácie ťažkými kovmi. A detičky sú vnímavejšie kvôli nedostatočnému detoxikačnému systému v ich teličku na to, že sú nachylnejšie práve na tieto intoxikácie. Čiže extrém v akomkoľvek smere rozhodne nie je zdravým. A to je presne ten fenomén, o ktorom sa dnes veľmi často hovorí, a to je ortorexia, teda patologická posadnutosť dokonalým stravovaním, a už to dnes máme ako poruchu príjmu potravy, ktorou trpia už aj malé deti. Tak, poďme si povedať niečo o tej komunikácii konkrétnejšie. Hodnotiace výroky ako si šikovný, zjedol si všetko, alebo hneváš ma, keď takto jedávaš. Fakt ma to hnevá, som sa tak snažila ti navariť. Už ma to nebaví. Tak vlastne vyvolávajú v tom dieťatku alebo aktivujú stresovú osu
A deti jedia preto, keď už jedia teda, že sa odhodlajú, lebo nie každé, niektoré sa môže stopnúť a vlastne nejesť kvôli tomu stresu, ale niektoré sa odhodlajú a vlastne jedia len preto, aby získalo určitú pochvalu a uznanie, alebo pretože jedenie je určitá morálna povinnosť. Naopak, ak zvolíme jazyk, ktorý podporuje sebareguláciu, tak takýto jazyk je popisný, je neutrálny a je rešpektujúci. Uvediem príklad, máte ho tu napísaný. Vidím, že dnes máš chuť len na rýžu. Nehodnotím to, proste iba opíšem, ako to je, čo vidím. Alebo mrkva tu zostane, keby si sa k nej chcel neskôr vrátiť. Je to v pohode. Vidíme, že takýto jazyk nevyvoláva žiadne hodnotenie a neaktivuje stres, ale ponecháva dieťatku priestor rozhodovať sa podľa vlastného tela. Takýto prístup je skutočne dlhodobo podložený výskumami, preto zmeniť ten jazyk znamená vlastne prestať používať určité kategórie, ale skôr začať používať funkcionalitu, najmä smerom k telu a k výkonu. To znamená, že zjedz to zdravé, to je strašne vágne, ale pokiaľ povieme, toto jedlo pomáha tvojmu teličku mať energiu. A tú energiu potrebuješ, aby si mohol behať, šantiť. Tak to lepšie priblíži vlastne tým deťom tú funkciu toho jedla. Alebo skúsme namiesto toho, bez tohto, aby si zjedol obed, nebude dezert, povedať, ten dezert sa môžeme dať, môže byť súčasťou jedla, ale dáme ho trošku menej než toho hlavného jedla, pretože to je pre to teličko dôležitejšie, pretože nám dodáva aj vitamíny, minerálne látky a tak ďalej, kdežto tento dezert má skôr viacej energie než ten zvyšok. Alebo namiesto dojedz to, už aby sme mohli ísť, môžeme povedať, OK, vidím, že už si asi viacej neprosíš, ako sa teraz cíti tvoje brúško. Alebo namiesto je to slízká tá kaša, môžeme povedať, a to za typicky môžete využiť v jedálni školskej, lebo nie vždycky to pani kuchárky navaria dobre, nie vždycky nám doma to vyjde, že to navaríme tak, ako sme si predstavovali, to je úplne normálne, to je život. Takže namiesto je to slízke môžeme povedať, dneska to má celkom zaujímavú konzistenciu, čo si myslíš? Hej, čiže vidíme, že takáto forma komunikácie môže byť ďaleko prínosnejšia, ale je to veľmi ťažké pod vplyvom toho stresu na to nabehnúť. Takže skúsme si povedať určité princípy, ktoré fungujú. Je to jednak rozdelenie kompetencií, za čo som zodpovedná, kompetentná ako rodič alebo ako pedagóg ja a za čo naopak to dieťatko a potom akým spôsobom ponúka tie neobľúbené potraviny. Takže čo sa týka rozdelenia kompetencií. K tomuto rozdeleniu kompetencií prišla Ellen Setter. Tento model vychádza z niekoľko desiatok rokov výskumu a klinickej praxe a hovorí, že našou úlohou dospeláka je zabezpečiť to jedlo v zmysle toho, čo sa ponúka, kedy sa bude jedávať, čiže mať určitý harmonogram, režim, rád, akokoľvek to nazvete, a kde bude sa jesť. Že či sa bude jesť v kočíku, či sa bude jesť na gauči, za stolom, pri chôdzi, alebo budem chodiť za dieťatkom a budem ho štopovať každou lyžičkou. To je naša úloha. Ale úloha dieťatka, teda dieťa je zodpovedné za to, či vôbec bude chcieť jesť, či má hlad alebo nie zrovna, koľko toho zje a čo si z toho vlastne vyberie. Tento princíp úplne v pohode platí doma a v základnej určitej podobe samozrejme aj v tom školskom prostredí. A tento model vlastne podporuje vnútornú reguláciu toho apetítu a tej sítosti, podporuje zdravý dlhodobý vzťah k jedlu a výrazne znižuje konflikty pri stole, pretože pokiaľ ja ako rodič som si splnila tie moje očakávanie, tú moju rodičovskú alebo tú dospeláckú úlohu, tak ja vlastne už viac preto spraviť nemôžem. Už to nechávam na tom dieťatku. A dieťa, keď pochopí, že my mu do toho nekafreme a že ono samo je zodpovedné za to, čo si s tým jedlom robí, tak vlastne významne dochádza k takému tomu naplneniu tej pohody za stolom. Druhým príkladom, ako sme si vraveli, je ponúkanie neobľúbených jedál. Ak chceme, aby deti ochutnávali nové veci, tak my im v tom paradoxne nepomôžeme tým, že ich budeme presviečať o tom, pretože ochota skúšať nové potraviny nevzniká zo žiadnej povinnosti, ale zo zvedavosti a z určitého pocitu bezpečia. Veľmi účinným nástrojom je určite hra a zapojenie zmyslov. Deti sa prirodzene učia prostredníctvom skúmania. Učia sa pozorovaním, ale učia sa aj zmyslami dotykom, vôňou, chuťou, ale aj samotným rozhovorom.
Dieťa sa učí už len tým, že jedlo vidí, že ho cíti, že sa ho dotýka a nemusí ho nutne zjesť, aby sa učilo. Výskumy ukazujú, že dieťa potrebuje približne 10 až 15, v niektorých prípadoch oveľa viac, expozícií novým potravinám, aby vôbec zistilo, či ju príjme alebo nie. Ale tá expozícia neznamená, že to dieťa to pozrie. Expozícia znamená, že tá potravina nová je opakovane prítomná na stole. Že je prítomná v malom množstve, ideálne vedľa bezpečného jedla. To bezpečné jedlo si krásne vieme vytipovať na základe semaforu, to znamená to, čo je červené, je to nebezpečné pre to dieťatko. Hej, v očiach toho dieťatka je to neobľúbené, niečo, čo mu robí problém, s čím proste bojuje a toto jedlo nemôže byť hlavnou zložkou toho taniera, ale malo by byť podávané zvlášť v malej porcii, tak aby to dieťa bolo to, ktoré si rozhodlo, chcem, nechcem, tolerujem, netolerujem, ochutnám, neochutnám, zabavím sa s tým, alebo to vôbec nebudem chcieť ani vidieť a nebudem to chcieť s ním absolútne za žiadnych okolností interagovať. A oranžové je také, že sem tam áno, sem tam nie, záleží na tom, či to uvarila pani učiteľka alebo pani kuchárka v škôlke, alebo to uvarila babička, alebo maminka, alebo proste konštelácia hviezd, že zrovna na to mám chuť, nemám chuť, ťažko povedať. A to zelené je tzv. Bezpečné jedlo, to znamená, dieťa tomu dostatočne dôveruje, má s tým dostatok skúseností, pozitívnych skúseností, čiže vie, ako sa to správa v pusinke, ako to chutí, skrátka, čo pre toto dieťa musí urobiť, aby to proste prešlo a bolo s tým v pohode. Čiže namiesto víziev typu aspoň to ochutnaj, tak skúsme ponúknuť pozvanie, ako ti to dnes vonia. Alebo je to chrumkavé, alebo je to mäkké. Akú farbu ti to dnes pripomína? Je to skôr sladké, kyslé alebo neutrálne? Ja sa stretávam medzi maminkami pomerne často s tým, že my maminy sme dosť také ako často dlhodobo v tom detskom móde, také, že jej, poď ideme papať a mňam, mňam, mňam. To, čo robíme proste pri polročnom dieťatku. Ale my to robíme často pri štvoročných deťoch. Ale my by sme už vlastne tým ročným detičkám mali opisovať to, že aha, máš tu jahody, jahúdky sú sladké, alebo sú dneska kyslejšie a sú červené, sú chlpaté. Niektorým deťom skutočne vadí tá chlpatosť na tom ovoci. Alebo chceš citrón? Je kyslý, ale je super. Skús. A môže to byť taká výzva, hej? Čiže poďme podnietiť v tých detičkách viac zvedavosti. Pozvíme ich k nákupom, pozvíme ich k vareniu, k takému spoločnému tráveniu času v kuchyni. Nie pre každého je to samozrejme komfortná zóna, to rozhodne, ale deti sa tým veľmi veľa učia. Cieľom totiž to nemá byť, v rámci toho stravovania nemá byť výkon, ale má byť záujem toho dieťatka. Veľmi pomáha práca s vôňou, ak len dieťatko vlastne môže si privoňať k tej potravine a zistiť, či mu to vyhovuje alebo nie. Pre mozog je to vlastne taký ten dôležitý krok smerom k prijatiu a rovnako dôležitá je aj atmosféra pri stole. Pokojné tempo, dostatok času, minimum nejakých rušivých vplyvov a ten rušivý vplyv môže byť pes, ktorý tam pobehuje, môže byť rádio, nejaká telka v pozadí a môže to byť čokoľvek. A určite samozrejme neutrálny jazyk, ako sme si vraveli, tak toto všetko zvyšuje významne ochotu dieťatka skúšať nové veci. Dieťa sa proste dokáže uvoľniť len v prostredí, kde nehrozí tlak, žiadne hodnotenie. No a týmto vlastne sa dostávam k modelu dospelého, pretože keď deti vidia, že aj my dospeláci jeme jedlo s rešpektom a určitou zvedavosťou, tak prirodzene to aj tie detičky láka. Nie preto, že by ich niekto presviečal, ale preto, že to chcú robiť, pretože vidia to okolie, že to tak robí. Tak, dôležité je teda pamätať, že aj dotyk s jedlom je pokrok. Pokiaľ to dieťatko nebolo doposiaľ ochotné sa toho ani dotknúť a zrazu to aspoň chytilo a dalo preč. To je veľký pokrok. Rovnako veľký pokrok je privoňanie. Doteraz neakceptovalo dieťatko, že ten syr bol na tom tanieri a tak toto zahadzovalo. Tak to, že si privoňal ten sír, alebo sa s tým nejakým spôsobom hralo, tak vlastne to obrovský krok vpred. Rovnako tak olíznutie je obrovský krok vpred a každý malý hryz je krok vpred. A preto to hovorím takto postupne, pretože my vlastne máme v rámci prijatia novej potraviny pyramídu, pretože my vždycky chceme
aby to dieťa ochutnalo. Že? To také časté výroky v školských jedálniach, ale aj doma je, tak to aspoň ochutnaj, aby si zistila, či ti to chutí. Iba, že to ochutnanie je ten vrchol tej pyramídy. A my potrebujeme často, nie vždycky, ale často potrebujeme pracovať už úplne od tej základne. Že to dieťa to vníma na stole, že to tam toleruje, že to nechce dať preč. Čiže cieľom nemá byť to samotné ochutnanie, alebo nebodaj úplne čistý tanier, ale cieľom má byť bezpečný kontakt s jedlom. Taká tá pozitívna skúsenosť, interakcia s jedlom. No a dostávame sa k tomu, ako naučiť deti počúvať svoje telo. Pretože jednou z najzásadnejších zručností v oblasti stravovania nie je len to, čo majú deti jesť, a samozrejme je to nesmierne dôležité vedieť, prečo jeme mäso, prečo jeme mliečne výrobky. Je dôležité deti učiť rozhodne, čo sú bielkoviny, sacharidy, tuky, ako sa trávia a tak ďalej. Ale veľmi dôležité je aj to, ako máme jesť. A väčšina z nás si myslí, že jedenie je úplne prirodzené, je automatické a intuitívne, rovnako ako napríklad dýchanie. Lenže to, že dokážeme spustiť žuvacie pohyby, ešte neznamená, že vieme jesť tak, aby to podporovalo naše zdravie, náladu či sebavedomie. Jedenie je vývojovo veľmi, veľmi komplexný proces a vyžaduje spoluprácu zapojenia všetkých zmyslov, motoriky, nervovej sústavy, aj schopnosti interagovať alebo interpretovať signály vlastného tela. Takzvaná interocepcia ako piatý zmysel, alebo siedmy zmysel, tak. A keď deti často učíme množstvo informácií o výžive, tak málo kedy ich práve učíme jesť uvoľnenie, bez tlaku a s dôverou seba samého. A vedomé jedenie, mindfulness eating, rozhodne nie je automatická schopnosť. Je to naučená zručnosť, rovnako ako písanie, čítanie, počítanie, jazda na bicykli, ktorá sa formuje práve prostredníctvom skúseností, ale aj prostredia a komunikácie dospelých. A výskumy ukazujú, že deti, ktoré dokážu rozpoznávať hlad aj sítosť, tak majú nižšie riziko prejedania sa potom v neskoršom veku a aj lepšie sebahodnotenie a nižšie riziko poruch príjmu potravy, ktoré sú teraz v dnešnej dobe bohužiaľ na vzostupe. Samozrejme logicky v porovnaní s deťmi, ktoré takéto zručnosti žiaľ vyvinuté proste nemajú. Že sa to kdesi v detstve proste zabilo. V praxi to proste znamená to, že dieťa často doje celý tanier len preto, že sa to tak očakáva, aj keď jeho telo signalizuje už stop, alebo naopak dieťa zje všetko behom proste pár minút, strašne rýchlo a často to končí pocitom plnosti, diskomfortu, nevoľnosti, pretože chýba ten priestor a čas na uvedomenie si, čo sa v jeho tele deje. A samozrejme úplne samostatnou kapitolou je jedenie pred obrazovkami, kedy sme úplne odpojení od zmyslového vnímania toho jedenia. A samozrejme je úplne normálne rozptýlovať sa pri jedle, robíme to aj my dospelí, už len tým, že spolu komunikujeme, alebo keď sme sami, tak logicky vlastne vyhľadávame určitú formu rozptýlenia, aby to jedlo nebola nuda, tak vyhľadávame čítanie, prezeranie, proste mobil, pustíme si rádio napríklad, len aby sme neboli proste pri tom jedle sami, lebo sme spoločenské tvory a to jedlo bolo súčasťou spoločenského aktu a jedlo je spoločensko-kultúrny akt, to je dôležité poznamenať, čiže nejaká miera rozptylu je normálna, ale nesmie znamenať absolútne odpojenie od toho, čo robím a prečo to robím a od toho, ako sa pri tom cítim. A tie deti proste, keď šumia pred tými obrazovkami, tak sú úplne odpojené. Takže vtedy sa to stáva veľký problém. Takže ako deti učiť mindful eating? Všímavosť v tom jedle, mindfulness, je veľmi sexy v dnešnej dobe a taký ako atraktívny pojem, ale neznamená to žiadnu meditáciu pri stole. Ako som povedala úvodom, to nie je vyzenované dieťa úplne v kľude v čile. A neznamená to vôbec ani to, že dieťa bude jesť všetko. Dokonca to neznamená ani to, že nebude mať obľúbené jedlá, ktoré bude preferovať. A už vôbec to neznamená, že zje všetko, že to budú dokonalé taniere. Ale znamená to učiť deti vnímať chuť, vnímať alebo rozpoznávať signály hladu a sítosti a uvedomovať si telesné pocity. Je dôležité povedať, že tú všímavosť v jedle nemožno nariadiť. To vzniká vlastne v prostredníctvom prostredia a modelácie od dospelého. Takže určité praktické nástroje, ktoré fungujú, a mám to tu v tom rozcestníku, je určité spomalenie, kedy môžeme dieťatko naučiť spomaliť, takže sa pred tým sústom spýtame, ako ti chutí toto sústo?
A teraz zase dáme tam trošku takú zvedavosť na zmyslovosť. Je tvrdé, je mäkké, sladké, slané, proste sa pýtam. Som zvedavá, ako to s tým má. Nie je dôležité, aby to vôbec ako ochutnalo, aby to prijalo, ale aby si začalo všímať to svoje telo. Alebo skúste nechať dieťa, aby si vzalo len, ja neviem, niečo z toho, nejakú mrkvu, dajme tomu, a nie nech ju ochutná, ale nech ju pozoruje, ako je nakrájaná, aké je farby, čo mu to pripomína, že vlastne tá mrkva pri priečnom rozkrojení pripomína oko napríklad. A už sa môžeme baviť samozrejme adekvátne veku toho dieťatka, k čomu nám tá mrkva slúžia a podobne. Ale určité spomalenie, zmyslovosť a seba uvedomenie, čiže ako spoznáš, že už máš dosť, že už to teličko ti hlási, že už stačilo, je strašne dôležité. Poďme teraz možno viacej smerom ku škole alebo škôlke, skrátka k jedálňam a aká je realita a aké sú možnosti, pretože deti trávia v škole veľmi veľkú časť dňa a práve tam si často vytvárajú také tie prvé silné emočné spomienky na jedlo. A to som už možno povedala, že atmosféra pri tom jedle má ďaleko väčší vplyv než to samotné zloženie toho taniera. A v školách často narážame práve na tú atmosféru, že je tam často časová tieseň, veľké skupiny detí, rôznych naladených detí, pani učiteľiek alebo nepedagogických pracovníkov. Narážame tam na normy, na predpisy a tak sa to môže zdať strašne zložité. Ale aj napriek časovému tlaku a normám existujú oblasti, ktoré možno ovplyvniť, a to je jazyk personálu, určité znižovanie množstva tlaku a možnosť voľby veľkosti porcie alebo toho jedla. A čo môže učiteľ urobiť hneď teraz? Je vytvárať neutrálne, bezpečné prostredie nielen pri tom jedle, aj atmosféru v tej danej triede, kedy nebude vyjadrovať súdy o jedle ani o tele. A ja sa s tým skutočne ako rodič stretávam v rámci škôlky, školy s tým, že bohužiaľ takéto súdy sú vyrčené pomerne často. Pozri sa na Aničku, táto všetko spapala, tá je strašne šikovná. A Pepiček, ty keby si takto veľa nepapal, tak by si nebol taký veľký. Fakt sa s tým stretávam ešte aj dnes často. Prosím, nerobme to. Nepoužívajme rovnako tak ani jedlo ako odmenu alebo trest. Ona si ako trest sa to už moc nepoužíva, ale ako odmena sa to žiaľ používa stále. Toto proste narúša prirodzený vzťah k jedlu, pretože dieťa sa potom neučí počúvať svoje signály hladu a sítosti alebo možno nejakej tej túžby, ale naučí sa jesť podľa vonkajších podmienok, aby skrátka získalo odmenu alebo aby sa vyhlo trestu. Jedlo sa teda tým pádom prestáva spájať s nejakou potrebou tela, ale začne niesť významný emočný význam nejakej moci, tlaku, hodnotenia a dlhodobo to proste potom zvyšuje riziko prejedania sa alebo tajného jedenia a skrátka aj určitých pocitov viny, ktoré sú spojené s jedlom. A ja som si istá, že mnohí z vás, ktorí tu sme teraz, tak si povedali, fú, toto všetko ja proste mám a som dospelá a neviem si s tým rady. A skutočne to môže byť veľmi bolavá téma, pretože toto často sa s nami nesie práve od toho detstva, kedy sa to kedysi podľa mňa používalo ako odmena trest, to jedlo pomerne často. A nikto nás na to ako keby nenaučil, nepripravil a stačil trošku seba väčší, seba menší tlak na výkonnosť, na hocičo, trošku krehkejšia povaha dieťatka alebo kombinatorika rozličných vplyvov aj genetických a už môžeme mať nie úplne pekný vzťah k jedlom, ktorý si proste aj ako dospelí môžeme teraz riešiť. Čiže na toto skutočne prosím veľký pozor. Rovnako tak učiteľ by nemal odhalovať jedálenské problémy proste pred triedou. Komentovanie stravovania pred ostatnými proste zvyšuje pocit hanby. A nie na to, aby sme sa cítili zahambení pred celou triedou. Deti si to často nesú ako nálepku. A to je ten, čo nikdy nezjedol polievku. A je to len polievka, ale v tých očiach detí ten pocit studu tej hanby je proste obrovský. Učme tiež deti viacej si porozumieť svojmu telu. Jedlo je rozhodne palivo pre ten organizmus, prináša energiu a je dôležité to vedieť, že jeme, aby sme žili, ale rovnako tak žijeme preto, aby sme jedli, pretože jedlo je aj zdrojom potešenia, radosti. Je úplne normálne, že si dáme ten koláč, lebo máme oslavu narodenina, tešíme sa, oslavujeme v pohode. Ale už v pohode nie je dávať si
ja neviem, proste cheesecake každý jeden večer, keď deti zaspia, že cítim tú odmenu, že som zvládla ten ďalší deň, že je tak enormný tlak na mňa, že si proste chcem dať tú odmenu. Toto už môže byť veľký, veľký emočný stres a emočné zajedanie, ktoré potom, keď sa deje dlhodobo a ako jediná stratégia zvládania emócií môže prerásť k nejakému nekontrolovanému prejedaniu. Učme takisto deti porozumieť tomu, že každý máme trošku inú potrebu jedla a že je normálne, že čím väčšie telo, tak tým možno väčšia potreba jedenia. Je to aj do dĺžky, aj do šírky zmysle a proste je to ovplyvnené nielen pohlavím, ale je to ovplyvnené aj alebo v prvom rade tou telesnou aktivitou, ktorú to dieťa alebo ten dospelý má. Proste čím viac sa hýbeme, tak tým môže byť logicky väčšia chuť na jedlo, aj na energetickejšie jedla a tak. A ten priestor tam potom je, samozrejme, keď je tam ten veľký energetický výdaj. Učiteľ tiež môže ukazovať širší kontext jedla, v zmysle toho, že máme rôzny pôvod potravín, že máme určitú kultúrnu rozmanitosť jedál a že jedlo je súčasťou identity jedinca, ale aj celej rodiny alebo komunity, v ktorej to dieťatko žije. A to je typické tým, že inak sa stravujú Aziati, inak sa stravujú Európania. V rámci Európy je extrémna rozmanitosť v rámci jedál ako kultúrneho zvyku. A ja sa často pýtam ľudí, keď niekde prednášam, že či si myslia, že polievka je povinné jedlo v rámci nášho stravovania. A v drvivej väčšine prípadov rodičia pritakávajú, že áno, bez polievky ani ráno, proste je polievka a potrebujeme druhý chod, hlavný chod. Takto nám to bolo vtlkané od malička, takto sme to zažili v škôlke, v škole, zažili sme to v reštaurácii, alebo zažívame to, že sa vlastne ponúka polievka druhé. A ja vždy hovorím, že je to len kultúrny zvyk, nie je to žiadna normatíva, pretože keď sa pozrieme na Španielsko, keď sa pozrieme na Taliansko a na iné krajiny, tak tam nebýva polievka a hlavný chod ako jedno jedlo, čiže obed, alebo dajme tomu večera, ale častokrát býva polievka len ako jedno jediné jedlo v rámci večere, alebo to býva určite ako zahrievací nejaký predkrm na raňajky, kde sú typicky v Španielsku gazpač a také tie studené polievky, no, pretože tam majú samozrejme iné teploty ovzdušia, než máme my, čiže vidíme, že je to skutočne kultúrny prežitok, že by sme mali mať vždycky niečo. Ja vždy vravím, že nič nie je v jedálničku povinná jazda. Žiadna potravina nie je jediná jedna potravina, to najdôležitejšie v jedálničku, vždycky je to komplex a my môžeme niečo vynechať, ale mali by sme vedieť, čím to potom nahradiť. Bola taká odbočka. No, a čo je samozrejme strašne dôležité, je podporovať kritické myslenie, že bez toho nebudeme sa vedieť orientovať v všetkých tých marketingových nálepkách, v reklamách. A deti sú veľmi silne ovplyvnené samozrejme reklamami a influencermi v dnešnej dobe a tak. Čiže pracovať na kritickom myslení je nesmierne dôležité. A ak tu máme ľudí zo školskej jedálne, učiteľov, tak je strašne dôležitá tá spolupráca medzi rodinami a školskými jedálňami a určitá podpora otvoreného dialogu a tým apelujem aj na rodičov, ktorých tu máme a nie sú súčasťou žiadneho školského zariadenia, ale sú rodičia, aby boli otvorení nejakému dialogu, pretože často tie školy sú otvorené tomu, aby tam bola nastavená spolupráca s rodičmi a myslím si, že sa to deje pomerne vo viacerých alebo v prevažnej väčšine školských zariadení a som za to nesmierne vďačná, že už máme teraz aj novú vyhlášku, ktorá toto tiež vie krásne vykomunikovať smerom vpred, hoci niektorí na to frflú, že to bude náročnejšie, ale presne ten dialog, ktorý dnes už prebieha vo viacerých krajoch Českej republiky, tak je vidieť, že tá vyhláška bude nastavená tak, že to bude pomáhať a že tým, že boli zapojení aj tí rodičia do toho, tak sa tým celkovo zjednotí tá spolupráca, pretože to, aby dieťa jedlo v škole, je hlavne odkaz na to, aby jedlo dobre aj doma, pretože pokiaľ doma nebude jesť dobre, tak málo kedy sa stane, že jedáva dobre aj v školskej jedálni. Čiže škola ako taká je obrovským priestorom na to, aby sa tam budovali pozitívne stravovacie návyky, ale samozrejme vždycky to nasadá na tú rodinnú situáciu. A pedagóg má v rukách, alebo aj nepedagogický pracovník vždycky viac, než si možno uvedomuje. Môže totiž to rozprúdiť rozhovory o jedle v triede,
typu aké chute ste dnes vyskúšali, môže deti zapojiť do plánovania určitých, napríklad, neviem, triednych desiat, nejakých ochutnávok, že si proste naplánujú, že zajtra si na svačinku donesú a niečo si tam proste rozplánujú. Tie témy o výžive sú strašne dôležité nejakým hravým spôsobom zapájať do triednických hodín, kde sa nebudú vyberať iba peniažky, ale bude sa skutočne zaujímať aj o túto tému a nielen o iné tie témy. Pretože aj jedlo môže byť zdrojom šikany v triede. Bohužiaľ to tak býva. Čiže poďme si to asi trošičku, že pozerám, že už máme 5 minút do konca, takže poďme si to trošičku zhrnúť na záver. Chcela by som trošku zhrnúť možno niekoľko takých aha momentov alebo kľúčových myšlienok, ktoré predpokladám, že ste si z toho mohli vziať. A to je, že odmietanie jedla u detí je veľmi často vývojovo úplne normálne, je biologicky podmienené a býva zosilňované tlakom nás dospelých. A našou úlohou nie je deti presvedčiť, aby jedli, alebo aby všetko zjedli, ale mať určitú vzťahovosť k jedlu. A tá sa netvorí len jedným jediným tanierom, ale opakovanou skúsenosťou bezpečia. Deti sa neučia jesť preto, že im to hovoríme, ale preto, že sa cítia pri jedle rešpektované. A slova sú veľmi silné. Tak ako môžu otvárať dvere, tak ich môžu aj zabuchnúť. A deti neinformuje, alebo neformujeme len tým, čo jedia, ale aj tým, ako sa pri tom cítia. Takže ak by ste si mali od dneska 3 praktické veci, tak prosím, nech sú to tieto. Dieťa rozhoduje o množstve a o voľbe svojej potraviny z taniera a my ako dospelí o tej ponuke. Druhý bod je, že tlak zhoršuje jedenie viac než tzv. Nesprávne jedlo na tanieri, čiže ďaleko dôležitejšie je, ako z toho dieťa vlastne na záver z toho strávania vystúpi, či ako úspešné alebo sklamané, než to, že či tam má pestrý vyvážený tanier. A tretí bod je, že bezpečie pri stole je práve dôležitejšie než samotné zloženie toho taniera. Takže verím, dúfam, že ste sa dozvedeli množstvo určitých aha momentov, alebo že vás to skrátka utvrdilo v nejakých vašich predstavách, v takom tom smere alebo štýle, ktorý máte, ktorý vedíte s deťmi a prípadne ste možno získali iný vhľad, to neviem. Každopádne ďakujem vám za pozornosť a kľudne sa teraz môžeme dostať smerom k vašim otázkam, ktoré tu nejaké padli, takže môžem začať kľudne čítať, ak ste za. U nás ve škole, jak milé jedno dítě řekne, že mu to nechutná, už to žiadnemu z toho nechutná, jasné. To je úplne typické. U nás je to stejné, čítam. U nás v rodine je to tiež úplne rovnaké. Synček jedával skoro všetko, keď išiel do škôlky a po roku v škôlke prišiel s tým, že nechutí mu mäso, že nechce jesť mäso a bola to u nás veľká téma, tak sme sa o tom rozprávali. A proste vždycky som vravela, že nemusí papať, že je to na ňom. A rozprávali sme sa aj o tom, že tak ako doteraz mäsko mal rád, tak môže sa stať, že nejaké prechodné obdobie mu to chutiť nebude a že je to jeho voľba, ale že takisto vlastne rozumiem tomu, že sa môže chcieť zavďačiť tým rovesníkom, že chce byť v parte, netrhať partu a podobne, ale že každý sme si strojcom svojho šťastia, každý sme sám za seba a že nie je úplne vždycky žiaduce sa nechať strhnúť davom, ale to tie deti robia, to je proste normálne. Takže v tomto asi neporadím, pretože to je normálne, proste skôr iba vysvetľovať, že to, že jednému to nechutí, tak neznamená, že to nebude chutiť druhému a my mu to tým vlastne môžeme pokaziť. Já se se synem domluvila, co chce k obědu a on to stejně nejet. Ačkoliv byla jasná domluva, jak to bude vypadat. No, to je dôležité povedať, že pokiaľ máme doma vyberavého stravníka, tak nikdy sa ho nepýtame, čo si dá ke snídani, k obiedu, k večeri, to je jedno, aký chod vymyslíme, pretože to dieťa si vždycky vymyslí to isté, alebo si bude točiť tie svoje typy jedál, alebo si kľudne vymyslí niečo vo vašich očiach pekné a vy si akože placnete, že ste sa dohodli, ale on to urobil len kvôli vám, aby vy ste boli spokojná, dajme tomu. A tým pádom vlastne tam tá dohoda nepadla, pretože on sa s tým necítil byť ako zrozumiteľný a evidentné je, že proste mu tam na tom niečo vadilo. Čiže skôr pátrať po tom, že aké to bolo jedlo, čo konkrétne mu tam vadilo, čiže keď už proste by sa mne toto stalo, tak poviem a zase závisí, neviem vôbec, ako starý synček je. Ale pokiaľ by to bolo už proste dieťa škôlkové, 4-5 ročné, tak poviem, Zlatko, ale my sme sa na ničom dohodli.
A dohoda znamená, že to platí, ale samozrejme ti rozumiem, že ti teraz na tom niečo nesedí. Vieš mi povedať, čo konkrétne sa ti na tom jedle nepáči? Lebo pokiaľ to jedlo bolo z brusunové, že ste sa na tom niekde dohodli, že ste to niekde videli, alebo že to je dolu babičky, tak ste sa na tom dohodli, že to aj vyskúsite doma a podobne, tak skrátka jeho predstava mohla byť úplne iná, než to dostal na tanieri. A už to možno nevie úplne vykomunikovať, alebo sa bojí to vykomunikovať, čiže ťažko povedať. Ale um, taká idea z toho má byť, že vlastne vyberavých detí sa nikdy nepýtame, čo si dajú, pretože si vždycky vyberú to rovnaké. Ja som rodič, ja som zodpovedná za to, čo servírujem na ten tanier. Jasné, že sa môžeme dohodnúť, v momente, keď máme úplne normálne dieťa v rámci výberovosti, že viem, že si dá občas aj na slano, občas na sladko, že aj tak, aj tak, aj tak, tak proste mu dám na výber 1, 2, 3 možnosti max a vyberie si. Ale nehodím na neho tú ťarchu toho, že čo mám teda variť, nech si to rozhodne, len preto, aby som jednak sebe uľahčila, ale jednak aj akoby, aby som samozrejme ho pochopila a ponúkla mu to zapojenie. To zapojenie dôležitejšie je viac v tom, že to dieťatko môže ísť s nami nakúpiť, alebo mu vytvoríme nejaký nákupný zoznam, bude odškrtávať, alebo nám pomôže s tou prípravou, ale pomôže sebe, že bude vidieť, z čoho sa to jedlo skladá, že si môže ošahať určité veci, alebo ochutnať v medzi príprave tie veci a tak to zvykne veľmi pomôcť. Ale vyslovene nehádžeme na neho tú ťarchu presne tej našej kompetentnosti. U nás v škole nenutíme, ale říkáme aspoň ochutnej. O tom sme sa bavili. Ja si myslím, že to je logický postup, ktorý robí 99% ľudí a nemusí byť nutne nesprávny, ale tak ako sme si hovorili v celom tom webinári a vy už to viete, že za tým ochutnaj, pred tým ochutnaj môže byť celá rada ešte ďalších senzorických viemov, ktoré kým to dieťa nemá spracované a nebude im dôverovať, tak to proste neochutná a môže to byť ďalší nátlak. Čiže skôr iba také, že nenútime, jasné, ale už aj to aspoň ochutnaj môže byť proste nátlak. Takže možno toto môže byť taký aha moment, že aspoň ochutnaj už môže byť forma nátlaku pre niektoré deti. Takže skôr si všímať dlhodobejšie, že tento hošík môže mať viacej problém s určitou konzistenciou textúru. Tak sa ho spýtam. A pomohlo by ti, keby sme to oddelili, že povieme pani kuchárke, aby to nabrala tú omačku zvlášť a to mäsko ti tam hodilo proste v suchu. Ak sa to dá, nie každé jedla sa takto dajú oddeliť, ale niekedy proste takýmto ponúknutím toho, že skúsime vyriešiť tú situáciu takto, že to opíšeme, čo vidíme a skúsime ponúknuť to riešenie, tak zvykne vlastne tým detičkám významne uľahčiť potom tú orientáciu v tom pokrme a potom to aspoň ochutné často vyjde. Máme presný opak zo škôlky, mám info, že zje takmer všetko a doma je to vyberavé a náročné dieťa. Áno, občas sa stretávame s týmto a často to môže znamenať to, že je tam v tej škôlke úplne iný prístup než doma. Doma, pokiaľ teda máte vyberavé a náročné dieťa, že ste si ho takto nálepkovali, tak proste to dieťatko to takto môže vnímať, že doma je téma jedlo veľká téma, že je to zdrojom stresu, kedy tá zvyčajne teda maminka, alebo kľudne aj tatino z toho môžu byť nervózni, môžu vykazovať úplne iné komunikačné techniky, než má pani učiteľka škôlka, ktoré jej to tak povedať môže byť jedno, že? Nemá tam také tie rodičovské strachy, čo ak bude mať nedostatok vitamínov, železa a tak ďalej. A tým pádom možno iba zmena prístupu a možno aj taká tá modulácia tými deťmi môže byť, že sa tam zišli stravníci, ktorí sú pomerne dobrí v rámci aj ochutnávania nejakých novotín, tak už toto môže prispieť k celkovej dobrej atmosfére a zase sa dostávam k tomu, že tá atmosféra môže byť ďaleko kľúčovejšia, aj tá komunikácia, než ten samotné jedlo. Ale aj to samotné jedlo môže byť problém, lebo môže byť, že v tej škôlke sa objavujú prvky jedál, ktoré je pre to vaše dieťatko zrovna atraktívnejšie. Ale to neznamená, že sa to tak nemôže diať aj doma. Častokrát my doma varíme iné typy jedál než v škôlke, takže možno skúste pozrieť tie typy jedál, ktoré sa tam robia, skúste ich pripraviť doma, prípadne sa iba zamyslíte nad tým, či doma nie je jedlo veľká téma, či to až moc neriešite, či nie je veľký fokus na to dieťa pri tom jedle, lebo v momente, keď
sa sústredíme hlavne na to dieťa, než na to svoje jedlo a my vlastne jeme niekde pri linke alebo na linke a za pochodu a nemáme ten čas, lebo odbehujeme, alebo máme ešte nejaké mladšie dieťa alebo staršie dieťa, s ktorým robíme úlohy a tak ďalej. Oni aj tie večere bývajú pomerne náročné po tých škôlkach a školách. Čiže pokiaľ je toto veľkou témou doma, tak to už môže byť ten dôvod, prečo tam sa to deje lepšie. Ťažko povedať, no. Ďakujem za prínosný webinár. Moc ďakujem, pokiaľ vám to fakt prinieslo to ovocie, nejaké uvedomenie, tak som veľmi rada. Ak už nemáte ďalšie otázky, tak by sme to kľudne mohli ukončiť, prípadne kedykoľvek ma môžete kontaktovať buď na mail, alebo kľudne na Instagram. Môžeme sa o tom pobaviť kľudne, či už cez nejaké správy, pokiaľ by to bol samozrejme individuálny problém, tak by sme si k tomu zase sadli. Ale budem moc rada, pokiaľ budete šíriť tento webinár ďalej, pokiaľ vám pomohol. Ďakujem za pozornosť, prajem čo najviac pohodových dní, aj v strave, aj doma, aj v škole a hlavne pevné zdravie, to je to najdôležitejšie. Majte sa krásne a tešilo ma nashledanou. Petro, děkujeme, to bylo famózní. Mnoho aha momentů i pro mě. Jo, tak super, to som moc rada. Moc krát děkuji a doufám, že velmi přínosné pro všechny. Takže děkuji vám, a děkuji všem za účast a těším se na další setkání s vámi. Mějte se všichni krásně a očekávejte záznam dnes večer. Děkuji, mějte se nádherně.